Де ste sa naučili túto bešedu? Pa dakoli v našim seli všetky tak bešedovali, bo našo stari židovia i babi prišli tam za sel kolo Bardijova. Tam je 150 rokov, jak oni tu prišli do druhoj svetovej vojny, všetky tak bešedovali, až časom sme prešli na tú rusnácku bešidu, jak sa teper bešiduje tu v Bačke i Srimu. Takže ja to od babi naučili. Často som slúchal, jak bešidujú, bo koli moja baba byla džitina v našem seli, tak všetky bešidovali. I mne to tak baš zaujímavalo i chotili im to naučiti. Takže si im naučili, takže že by nezabili sme, skali sme ide nám korinja. Znáte, kedy ešte priselili to tí vaši predkové tu? Hej, známe, teraz môžeme tak bešedovať, jak... Nie. Hej, po-rusinsky. Pa hej, jak jem povil, je za 150 rokov tomu, jak našo tu prišli tam z okolísky Bardejova, za sel Lukov, Venecija, to čas teper Lukova, Bogljarka, taj jak i Kurov, i to ti jak i z poljskej časti, tam piše Poljska Galicija, to Lemkovina, tam jak selo Hrab, Ždinja i to ti sela tam. Takže oni tu chodili často prez lito, chodili robiti tu do Ljisov, vykorčovali Ljisi. Ja, jak bila Vošinta, še vertali domu, tam chodili. V zime bili doma, a na jar še zaš vertali tu do robiti. Takže s časom vidjeli, že tu lipše žiti, jak tam gori, i ostali privedli svoje rodiny, tak budovali perše svoje hiži, a hiži im perše bili hore po berehoch tam, tak jedna od druhej oddaleni, takže s časom na Fruškoj hori tu dookola bili hiži i ne bilo tak jak selo što teper dneska. Takže posle druge svitovej vojny tu kolo tej dorohy šidilok hiži zbudovali, takže tedy tu selo jak je i dneska tak. Takže okrem Bikiželu ešte da skelých valalo še bešedovalo tak po rusinsky? Môžu poviesti, že všetkých tu Rusnáci, što bili v Srime, bešidovali tak po rusinsky. Je u Srimskej Mitrovici, tak na Fruškej hori je tiež jedno selo, volaše Stara Bingula. Tiež tam, to tí naši Rusini bili Ležimir, tu Berkasove, u časti u Šidu, ali s časom veliše potratili. Môžu poviesti, že z 1918 roku bilo 8,000 tých Rusinov na Fruškej hori, a teper ich je s njom 2,000. Takže veliše potratili, po serbski bešidujú. A to tí, što tu ostali, mi prilapili bešidu, jakaša bešiduju tu Rusnáci v Bačkej. To tu po rusnácky teper, že bešidujeme, takže s njima še tak tu máme v jedno dokupy, bo še to máme, všetky sme Rusnáci, grekokatolíky, takže s njima tu v jedno žijeme. I tak, že môžu poviesti, že tu v Srime to bolo 100 roky poznejšie, jak što prišli Rusnáci do Bačkej. Takže my ešte známe, z ktorých sme sel prišli. A znáte, odkaz prišli to tí Rusnáci, bačvanskí? Bačvanskí? Ich histórie. Pa známe, že prišli deška od tam, ali nie z našho kraju, ali da su tam deška zo Zemplinu, z Mađarske, či od tamalj, Srebišova, hej. Ale známe, že oni z jednog kraju, a my z druhého, že daleko jedno od druhého. Hej, po Bešidiša, znaje, že kto odkaľ. A jaká to situácia s Ukrajincami? Hlášiš tu takto k Ukrajincom u Valale alebo u Srime obšte? Pa nie, všetky sa hláša Rusnacami, ale tancujeme i špívame i ukrajinskí tanci, i špívanky, takže nemáme nejaký problém s tým, že tak všetky jedno robíme i nemáme s ním. Takže by sa delili na Rusnácoch, na Ukrajincoch, takže všetkým jedno. Ešte dačo. Dobre. Kedy ste boli prvý raz hore na Slovensku, na Hornici, a jak ste znali zemace ísť, do ktorých valalo, že ze vašo predkové? Pa znali sme, bo še furt v našim domu bešidovalo, že kto odkaľ z toho sela. Takže pamätalo. Hej, pamätalo sa. Hej, že máme rodiny tam, že ostali, i že točno sme znali, že v tým seli, kde byla dakoli chyža, že kde potočok, kde všetko bešidovali to tí stari našo, že tam bola jedna hruška, tam bola chyža i tam jakaška studňa byla,
že tam ih bilo, takže to točno sme znali, v ktorých seli, gdje se stvore nahoditi, gdje je bila dakolji hiža. Takže sme to znali, keď sme pošli tam, tiž tak našli sme i ľudí, ktorí sa dohodovali, že dakolji od tamo ljudi išli na dolnju zemlju i že tam išli robiti. Takže sme našli veli istni prezvišća, jak i tu i tam. Takže sme tak našli paperi, tiž tam zapisani, ktorí sa tam narodili, že sú od tamo z tých sel, takže točno známe, že sme od tamo. Teraz vaša mať zhovorila, ktorý žval od zachodzice najväcej tvár. Máme podpísanú dohodu so selom Stebnik. Hej, to sme v novembru podpísali. Tiež tak chodíme do Vyšného Tvaroscu, do Rešova, do Bardejova. Tiež tak chodíme 2 raz do roka. I oni tu do nás prichodia, teper bili tu u nás na Rusaljak, koli sme tu mali veľkú slavu. Pomohli nám kolo výrobku našeho ikonostasu, takže i oni boli tu. I my chodíme, hovorím, raz do roka. Keď neskôr hovorím, že by nazbierali hryby za mačanku. Dobre, ďakujem.